Takže aká je aktuálna situácia v Európe? Takže, sršeň Vespa velutina, sršeň azijský, sa dostal do regiónu na juhozápad Francúzska v roku 2004. Takto sa to datuje. Oni tam už boli tie sršne skôr. No. Ale oficiálne sa uznal dátum 2004. A zo začiatku nikto na to veľmi nereagoval, lebo vidíte, že sem sa dostal na juhozápad Francúzska do regiónu región, ktorý sa nazýva Nové Akvitánsko, ktorý je, celá táto oblasť pokrýva 4 kraje a je to poľnohospodársky región. No, ale všetky tie vedecké inštitúcie sú až tu, asi 700 kilometrov. Myslíte, že ich niekto počúval? Nikto. Etienne Rumaja, ktorý je môj školiteľ, ktorý 20 rokov tieto sršne, už predtým on skúmal sršne obyčajné a bodavých mys. A v roku 2004 a nasledujúce roky stále im hovoril, ale tento sršeň sa tu správa maximálne invazívne. Je potrebné, on má správanie ako osa, nie ako Vespa crabro, sršeň obyčajná, niečo s tým robte. No a z Paríža, z výskumného, teda z Múzea prírodného bohatstva, kde to mal na starosti jeden mladý entomológ, chodila stále odpoveď, ale ten hmyz z jeho pôvodná domovina nemá nič spoločné s európskym charakterom ekosystému. Oni sa tu neudomácnia, že buďte v pohode. No, takže výsledok vieme. Sršeň je v 16 európskych krajinách. A vývoj ovplyvňuje viacero faktorov. Priebeh počasia v jednotlivých nadväzujúcich rokoch. My vieme, že... Alebo takto je to odsledované už za niekoľko rokov vo Francúzsku. Ak máte sezónu, a to je rok 2023, kedy bola obrovský, to bol asi jeden z najhorších rokov podľa štatistík a podľa aj výpovedí včelárov a podľa vedcov. Zhodujú sa na tom, že to bol rok katastrofálny, kedy tých hniezd bolo obrovské množstvo a to bol rok, kedy naozaj prišli o aj 30% včelstiev, včelári po celom Francúzsku. A predpokladá sa, že jeden z faktorov bol práve priebeh počasia, ktorý bol sezónu predtým, že bola veľmi teplá jeseň a zároveň aj teplá zima. A mnoho tých kráľovien bolo schopných prezimovať a na jar, keďže jar bola zase bez dažďa a bez nejakých výkyvov teplotných, tak pomerne veľká časť populácie prezimovaných kráľovien bola schopná prežiť a založiť si nové hniezda. Takže tá nadväznosť z roku 2022, jeseň, zima a rok 2023, začiatok roku, vplýval na to, alebo bol dôležitým faktorom preto, že tých mnoho kráľovien bolo schopných prezimovať a založiť si úspešne svoje hniezdo. Ďalším určite dôležitým faktorom je dostatok potravy. Ja som spomínala, že jednak v celej Európe máme veľmi rozvinuté včelárstvo. V každej krajine máme tisíce úlov. A tu by som včelstiev. A tu by som sa zastavila nad takým, tu by som chcela zdvihnúť prst. My stále máme predstavu, že tie sršne sú ďaleko. Lebo keď sa pozriete na túto mapu, tak vidíte, že v súčasnosti v tomto roku sa tie sršne skôr akoby ten najväčší tlak, alebo veľký tlak není túto, kde to pôvodne bolo celé roky, ale sa tá ako keby frontová línia posunula sem viacej na východ, čiže je to východ Francúzska aj sever a potom je to Nemecko, kde v súčasnosti majú viac ako 6 000 hniezd. A potom veľmi veľký skok, ukážem vám nejaké štatistiky, bol vo Švajčiarsku zaznamenaný v krajinách Beneluxu, aj Belgicko, Luxembursko a Holandsko. A samozrejme sever Talianska. No a ďalej to postupuje. Aj veľký počet hniezd ako nárast je aj na počudovanie.
Aj vo Veľkej Británii. Spomínala som, že nejakým spôsobom sa tie jedince už dostali aj do Írska. A to je práve vplyvom medzinárodnej dopravy. Takže tá hustá doprava spôsobuje ten skokový presun tých jedincov do teritórií alebo do oblastí, kde by sa prirodzene dostali možno za mnoho desiatok rokov alebo ešte viac. A my zrazu proste na Slovensko vieme, že to hniezdo sa pravdepodobne dostalo pomocou dopravy z Nemecka, dopravou tovarov. Jednak aj tie kráľovné, ktoré sa našli v tomto roku, sa našli kráľovné vo výrobnej fabrike na výrobu plastových okien a tá spoločnosť je súčasťou nadnárodného holdingu, kde sú prevádzky po celom Nemecku a Švajčiarsku a my vieme presne, že teda ten tovar bol dovezený z Nemecka, z mesta Köln, nie Köln, ale Karlsruhe, už to pletiem, Karlsruhe. A odtiaľ sa tie kráľovné dostali k nám na Slovensko, čo je proste stovky kilometrov. Takže medzinárodná doprava je jeden z veľmi dôležitých faktorov, ktoré urýchľujú tú inváziu. A ak by sme o tom nevedeli a to hniezdo tam ponechali, ktoré sa našlo rok predtým v Palarikove, tak by sme možno nemali 1, 2, 3, 5 hniezd, ale už tu mali niekoľko desiatok, lebo to potom naozaj naskakuje skokovo. Takže v súčasnosti vieme, že sa niektoré jedince, ako to už bolo povedané, a dokonca hniezdo našlo aj v Českej republike, Maďarsku v roku 2023 v októbri. Tu je zdvihnutý prst a zastavím sa za chvíľočku pri tom a potom ešte teda aj u nás na Slovensku. Teraz, čo sa týka toho Maďarska. Keďže tam chodím a komunikujem tam s niektorými zanietenými ľuďmi, tak mi hovoria, bohužiaľ, tu sa nerobia žiadne osvetové aktivity ani medzi včelárskou verejnosťou. A to je veľký problém, pretože Maďarsko, ako viete, alebo možno viete, má 500 000 hektárov agatového lesa, kde má umiestnených zhruba 1 000 000 včelstiev. Veľká časť tých včelstiev údajne je ve veľmi zdrom zdravotnom stave. Sú to slabé včelstva, možno aj uhynuté včelstva, nikto sa o ne nestará. A keď to tí Maďari nezastihnú, tak nie len celý juh Slovenska, budeme tu mať proste inváziu zo strany Maďarska, tých sršňov, ale bohužiaľ pravdepodobne možno aj proste časť Moravy a možno až sem hore vyššie, kde sa v súčasnosti nachádzame. Takže to je pre mňa ako veľká hrozba, ktorú vidím, pretože to hniezdo, ktoré v Maďarsku zlikvidovali, nevieme, či odborne, bolo to umiestnené, ja som na tom mieste fyzicky bola, síce až po roku, ale viem presne, že ako to prebiehalo. To bolo koncom októbra 2023, kedy to belgickí lovci sršňov, tak sa niekedy nazývajú, odstraňovali pomocou vysavača. No a vtedy vám hrozí pomerne veľký únik kráľovien do okolia, pretože vy nemôžete tie jedince všetky pochytať. A ako prvé vylietajú a snažia sa zachrániť samozrejme aj kráľovné. Tak to je proste tak. A jednoducho tie kráľovné s veľkou pravdepodobnosťou sa rozleteli do okolia a keďže tam neprebiehajú žiadne monitorovacie aktivity, ani žiadne iné aktivity proste na území Maďarska, tak toto pre mňa a možno aj pre vás považujem za veľkú hrozbu. Takže uvidíme, ako sa tam tá populácia, či sa alebo usídlila, alebo nie, ale vidím to ako jeden možný tlak z juhu, ktorý môže potom sa prevaliť na územie Slovenska a možno aj Českej republiky, minimálne teda do oblasti Moravy. Viem, že Rakúšania nemajú prijatú ani žiadnu vzdelávaciu osvetovú politiku, kampane. Momentálne tam začal prebiehať jeden maďarsko-rakúsky projekt, ktorý je na začiatku svojej realizácie. No a potom ďalšia časť, ako pravdepodobne tým, že Česká republika má veľmi intenzívne obchodné vzťahy s Nemeckom a samozrejme
určitú časť aj s Francúzskom. Ako som spomínala, je to preprava tovarov, ktoré spôsobujú, že sa tie sršne dostávajú do nových a nových území. A preto my nemôžeme zostať v pokoji, keď sme tu zlikvidovali možno aj úspešne 1-2 hniezda, pretože tá medzinárodná doprava prebieha neustále. Španielsko, áno, tak samozrejme tie krajiny, ktoré sú tu zeleným, to už je úplne zamorené a tieto oranžovým, to je tam, kde sú, ako sa dostali do tých novších oblastí v ďalších rokoch. Hej. Toto je taká interaktívna mapa, ktorú si môžete pozrieť, ale nie je aktualizovaná. Vidíte len postupne, ako sa naozaj tie jednotlivé, ako sa to šírilo v priebehu 10 rokov. Sa z tejto oblasti juhozápadu Francúzska dostali sršne sem na sever Španielska, do Portugalska, do Nemecka, ako som spomínala, krajiny Beneluxu, dokonca aj do Veľkej Británie a tak ďalej a tak ďalej. Tam je to pekne na tej dynamickej mape vidieť. Dobre, čiže aj preto robíme tieto aktivity, pretože tuto je tá hrozba medzinárodnej dopravy, ktorá nám spôsobuje, že tie sršne, aj keď zlikvidujeme 1-2 hniezda, tak znovu tu môžu byť. Čiže my už proste nemôžeme vydýchnuť. A je potrebné vytvoriť veľmi širokú osvetovú kampaň, neustálu, hlavne na jar a teraz na jeseň a v zime po opadaní listov, pretože je možné, že v tých korunách stromov niečo nájdeme a už vieme, že na jar sa sústredíme na tú oblasť, budeme ju monitorovať, či pomocou občanov, obyvateľov, ja sa k tomu dostanem, pretože my včelári nie sme schopní tú situáciu zvládnuť sami. Vidíme to z tých ostatných krajín, kde, tak ako sa pán riaditeľ, pán Filo povedal, že my včelári sme zvyknutí na prácu so včelami, takže sa nebojíme ani nejakých žihadiel, pristúpeme k tomu proste ináč, ale ja tu vidím obrovskú proste pomoc zo strany občanov, ktorí v záhradách to môžu nájsť. Napríklad, poviem konkrétny prípad na Slovensku, to hniezdo našiel botanik, ktorý si bol vedomý, že takýto nejaký hmyz exotický sa môže vyskytnúť a nahlásil to. Aj? V Českej republike podobne. To neboli včelári, to boli občania, ktorí vlastne zbadali na Brečtane lietať zvláštny druh hmyzu, tak ho poslali fotografiu agentúre AOPK, ktorá potom naozaj už podľa fotografie zistila, že áno, jedná sa o Vespa velutina, sršňa a rozbehli tú akciu, až došlo k tomu úspešnému zlikvidovaniu hniezda. Takže toto sú dôkazy toho, že my potrebujeme do tejto problematiky, do monitorovania a sledovania, čo sa okolo nás deje, čo tu lieta, zapojiť občanov. Tak. No, veľmi stručne. Máte to tam v tých textoch. Sršeň azijská, keby sa dostala niekde do Grécka, do nejakej suchého regiónu, alebo na juh Španielska, tak pravdepodobne by k takémuto niečomu nedošlo, pretože by tam nemala takú dostatok potravy, aby sa mohla tak množiť, ako to bolo v prípade toho, že keď sa dostala do toho juhozápadu Francúzska, čo je obrovský región, zameraný na prevažne poľnohospodárstvo, kde, ako vidíte, je tisíce hektárov ovocných stromov, čiže tam majú dostatok na jeseň tých sladkých šťav. A čo je ešte veľmi dôležité si uvedomiť, že tento región vyprodukuje 1/5 všetkého francúzskeho medu. Takže tam je koncentrácia včelstiev. A to spôsobilo, že vlastne oni sa absolútne nekontrolovateľne mohli šíriť, a šíriť sa teda aj do ďalších nových a nových oblastí. A keďže v samotnom Francúzsku tá doprava je taká intenzívna a potom samozrejme aj do okolitých krajín, takže takto sa tie sršne začali šíriť po celej Európe. Tak, pozrime si, ako to môže vyzerať na miestnej úrovni. Toto je včelnica jedného z mojich kamarátov, včelárov. Je to maličká dedinka Castelnau, toto, hovoríme o tomto. A toto je jeho oblasť. Teraz, v roku 2023 mal 100 včelstiev, zhruba 100 včelstiev na viacerých, myslím si, že na 6 lokalitách, stanovištiach.
No a to, čo zažil, tak vlastne prišiel o 70, možno aj viacej včelstiev, pretože to bol ten rok, kedy vedia prečo, jednak ten faktor počasia a tej teplej jesene a zimy a stabilného počasia na jar spôsobil, že sa tam strašne premnožili. A teraz si predstavte, že toto je jedna jediná obec a ten včelár mal okolo seba, alebo v tej obci sa našlo a zlikvidovalo, nie len našlo, ale zlikvidovalo sa tam 66 hniezd. A to ešte sa nenašli úplne všetky. Takže toto je príklad len toho, že aké katastrofálne dôsledky to môže mať na miestnej úrovni. Samozrejme, že o 3-4 obce ďalej môže byť 1-2 hniezdo. Ale niekde sa môže stať, a to sa môže stať aj u nás, že možno v nejakej obci na Morave, kde si to nevšimneme, tak v nejakom roku môže dojsť až k takejto vysokej populácii hniezd. A to, čo on zažil, že zodvihol úl a dno zostalo na spodku, ktoré bolo úplne plné sršňami. Tie sršne si ho vôbec nevšímali. Vôbec. Oni lovili a drancovali včely. Oni boli posadnuté. Ako keď máte rabovku vo včelstve, kde vám proste tie včely rabujú jedno druhé včelstvo, alebo jedna kolónia druhu, tak toto isté on zažil so sršňami. On tam stál nad tými úlami a vlastne im nevedel pomôcť. Jediná možnosť by bola tie včelstva presťahovať. Ale kam? On sa vlastne s tými včelami nemal kam presťahovať, lebo všade boli útoky sršňov na včelstva. Takže on prišiel o to svoje včelstvo a do dnešnej doby sa ani za 2 roky z toho nevie spamätať, pretože proste je to tak. No, teraz bohužiaľ toto je PDF-ko, lebo som zistila, že tuto sa nedá PowerPoint spúšťať, ale tu som vám chcela ukázať na takej mape, že príklad Belgicka. Belgicko zaznamenalo prvý výskyt sršňa azijského v roku 2016. Prvý rok tam bolo 1 hniezdo. O rok na to nič a o 2 roky 5. A potom som tam dala rok 2023 a toto je výsledok. A to je len valónska časť, hej? Tá flámska. Oni sú rozdelené na francúzsku frankofónnu časť a flámsku časť. A toto je len jedna časť Belgicka. A to sú tisíce hniezd. V samotnom Bruseli len v 1/4 v roku 2023 som si našla štatistiky. Jedna štvrť bruselská zlikvidovali 114 hniezd. Poviete si, je to málo, je to veľa? No, ťažko povedať, ale v každom prípade tam bolo na jednej ulici aj 5-6 hniezd. No. Takže je jasné, my vieme, že európske krajiny, európsky ekosystém týmto sršňom vyhovuje. A možno ste to už započuli, na začiatku som povedala aj takú informáciu, že tento rok, prednedávnom, pred 2, tuším, týždňami, sa našlo hniezdo v Jurských Alpách vo Švajčiarsku v nadmorskej výške 1000 metrov nad morom. Tu sa ma pán pýtal, že aká minimálna teplota tým sršňom, tie sršne sú schopné prezimovať, kráľovné. No problém je ten, že oni si nájdu ten úkryt. A oni tam proste, preto oni pochopili, že sú inteligentné, ja to stále hovorím, oni sa usídlili v mestách a obciach. V mestách, tým, že tam máme veľa betónu, a keď sa to rozhorúči, tak pre nás ľudí je to už problém, lebo tie vysoké teploty nám spôsobujú problém, aj sršňom, ale oni si dokážu nájsť ten úkryt a zaizolovať si to hniezdo. Ale oni sa zdržiavajú v mestách a obciach, pretože je tam teplo a majú tam dostatok potravy. Nie len, že v mestách chováme včely, ale je tam pomerne dobrá, v Európe je pomerne dobrá biodiverzita hmyzu. Stále viac sa na to apeluje, nepoužívajme tie pesticídy a tak ďalej, takže majú tam pomerne dobrú biodiverzitu a preto je to taký problém pre občanov, to bude problém nie len pre nás, pre včelárov, ale pre občanov, ktorí žijú v mestách a obciach a tie hniezda budú u nich doma. Na našich včelniciach nám budú útočiť tie sršne, ale to hniezdo je ukryté v tých rodinných domoch. A to je problém, pretože my potom, tí, ktorí sa
snažíme tie hniezda vyhľadať. Aj na Slovensku sme mali obrovský problém, pretože to bolo v súkromných rukách. Tam sa nemôžete dostať na cudzí pozemok a keď vás dotyčný tam nepustí, tak smola. A vy viete, že to hniezdo pravdepodobne je tam, ale musíte sa dostať k tomu, pretože vy ho nevidíte. Z diaľky je možné ho vidieť. Lenže toto bolo na pokraji lesa, to bol lesný porast, najväčšia stredoeurópska bažantnica, ktorá patrí síce nejakým spôsobom štátu, no ale u nás sú také zvláštne podmienky súčasne, takže je to akoby privátne, je to privátny revír polovný a zhodou okolností v tom čase prebiehala polovačka. Takže tam bol zákaz vstupu, tak či tak by tam bol zákaz vstupu a tam bol problém sa dostať. Takže s týmto všetkým ja sa obávam, že toto sú také bariéry, ktoré nám bránia v tom, aby sme úspešne, účinne a rýchlo dokázali tie hniezda nájsť a zlikvidovať. Ešte predtým, ako sa nám vyroja tie kráľovné. Dobre, tak. Ako to riešia? Preskočím, že ako sa rieši teraz tá problematika z hľadiska manažmentu. A teraz hovorím aktuálnu situáciu, lebo to, čo bolo na začiatku invázie v Belgicku, to už dávno neplatí, lebo keď máte 3-4 hniezda, tak organizácia ako AOPK, alebo štátna ochrana prírody na Slovensku, keď sú vyškolení ľudia, tak je schopná ten úkon vykonať a hniezdo zničiť. No ale keď máte tých hniezd stoviek, alebo keď je tam tých hniezd tisíce, tak potom už musíte zvoliť iný manažment. To je to, že tie krajiny to príliš nechali tak. Takže v Belgicku, ak ste včelár, máte možnosť požiadať štátnu inštitúciu, proste to je jedno, ako sa volá, ale môžete požiadať, aby vyhľadali to hniezdo a zlikvidovali ho na náklady štátu. Ak ste včelár. Ak ste občan, tak nie je to povinnosť. Ale odporúča sa, aby ste kontaktovali štátnu inštitúciu, niečo ako AOPK, ktorá potom rozhodne, že či sa jedná o nebezpečenstvo pre ľudí, to znamená, že napríklad je v nejakej obytnej štvrti, a kde by mohlo dôjsť k útoku tých sršňov alebo k nejakému proste bodnutiu občanov, tak vtedy tá štátna inštitúcia vydá pokyn na likvidáciu toho hniezda. Ak to hniezdo nájdete niekde v parku, alebo to hniezdo je niekde v nejakom lesnom poraste, kde kompetentní ľudia rozhodnú, že to hniezdo sa nemusí likvidovať, pretože neohrozuje občanov ani včelárov, tak to hniezdo nechajú tak. Hej. Takže sa vyslovene ide takto selektívne, kto, čo, ako je. Takže v prvom rade je to ochrana včelstiev, samozrejme na rovnakej úrovni je ochrana občanov a tam to končí. Ako tých hniezd, na to nemáme, spoločnosť nemá peniaze likvidovať každé hniezdo, keď ich sú tisíce. Takže takýto systém stručne, alebo takto to urobili teda vo Švajčiarsku, v Belgicku. No, príklad z jednej časti zo Spolkovej republiky Bádensko-Württembersko, kde už takisto tých hniezd je pomerne dosť. Tam, čo sa týka hniezd, nálezov je ďaleko viac jedincov, ale hovoríme o hniezdach, v tomto roku, a to sme teraz ešte predtým, ako opadali listy, tak sú niekde na úrovni 1400 hniezd. Hej? A to je táto jedna časť. A teraz táto mapa ukazuje pod tým, čo vidíte zafarbenie také, ak by sa to nazvala, hnedožlté, to sú hniezda, ktoré boli zlikvidované v roku 2024 a potom tie čierne bodky, to sú hniezda, ktoré sa objavili v roku 2025.
ten náraz je jasný, lebo v každej tej žlto-hnedej bodke je aj čierna bodka, takže tam sa znovu našli tie hniezda na inom možnom mieste a plus sa to šíri aj sem, aj ďalej. Takže ešte raz opakujem, to nie je celé Nemecko, to je len jedna spolková krajina. Tak, veľmi stručne, ako sme to teda na Slovensku my poňali. My sme mali tú výhodu, ako som spomínala, že sme sa v roku 2018 s pánom Filom zúčastnili tej konferencie a v roku 2020 sme už otvorili tú tému takou veľkou medzinárodnou konferenciou v marci 2020. Na ďalší deň všetky inštitúcie boli zatvorené, pretože spomínam rok 2020, začala pandemická situácia, všetci sme zostali doma. Ale jedna minimálne bola dobrá pre mňa, že tým, že všetci sme prešli na taký tzv. Virtuálny svet, tak sa dalo pripojiť aj na veľké vzdialenosti na rôzne konferencie a semináre. A mne tento rok 2020 umožnil to, že som sa pripájala na všetky možné konferencie, ktoré sa týkali problematiky sršňa azijského. Takže naozaj pre mňa to bol po tej teoretickej stránke úžasne ako plodný rok, lebo som sa veľa naučila. Ako to prebieha v rôznych krajinách. No a potom už hneď následne v roku 2021, 2022 a tak ďalej, až po súčasnosť som už mohla vycestovať do tých krajín a tú problematiku aj v teréne skúmať a to ma najviac baví. Zároveň v roku 2021, 2022 a 2023 sme mali spoločný projekt so včelárskou organizáciou PSNV, Pracovní spoločnosť nástavkových včelárov. Možno ste o tom počuli, pretože sme mali možnosť, jednak vyšla tá publikácia, prvá v českom aj slovenskom jazyku a v ďalších, ale nás sa týka teda česká, slovenská verzia, ktorá je dostupná zadarmo na stiahnutie a naozaj sme sa snažili ju komunikovať a stále je možné si ju stiahnuť a naozaj viem, že sa veľmi široko využíva. Takže sme pomerne už týmto projektom a dôkazom toho aj je, že vo februári 2023 sme mali takú záverečnú konferenciu k projektu v Prahe a v tom roku sa našlo prvé hniezdo v Českej republike, takže a práve tým, že do toho aj médiá ako sociálne, ale aj tie masovo-komunikačné vstúpili a začali o tej téme komunikovať, tak sa to dostalo k bežným občanom a teda začali byť pozorní. Takže to bol taký prvý zásadný milník. No a potom, čo sa týka Slovenska, mali sme šťastie, že spolupracujem dávnejšie, už dlhšiu dobu som spolupracovala s jednou organizáciou, ktorá sa volá Ecofond SPP a oni sa rozhodli túto tému podporiť finančne a do tohto celého grantového programu v roku 2024 vložili 80 000 eur, za čo im veľmi pekne ďakujeme, pretože urobili grantovú schému, pomocou ktorej bolo možné vyškoliť a vybaviť dobrovoľné hasičské zbory. Oni vytvorili takú grantovú schému zameranú na malé projekty, takže dobrovoľné hasičské zbory, ktoré chceli tú iniciatívu prevzali, museli napísať malý projekt a keď ten projekt teda bol kvalitne pripravený, tak celkovo myslím, že 22 malých projektov bolo podporených, takže nemám tu bohužiaľ tú mapu, ale 22 tímov dobrovoľných hasičských zborov bolo vybavených základnými pomôckami pre budúcu likvidáciu sršních hniezd. Mali sme možnosť, alebo vďaka tomuto projektu sa vytvorila prvá aplikácia. Pán Piaček spomínal Nahlas sršeň, ak si to správne spomínam vašu verziu, tak oni preložili a použili tú istú verziu, ale v slovenskej verzii trošku sme ju rozšírili a urobili sme teda prvú slovenskú aplikáciu, ktorá je priamo prepojená na databázu štátnej ochrany prírody. Čiže keď niekto pošle fotografiu, tak práve tá fotografia neprichádza mne, ale prichádza štátnej ochrany prírody, ktorá je ako kompetentná inštitúcia konať a rozbehnúť všetky tie procesné
postupy na dohľadanie a likvidáciu hniezda. Potom sme vytvorili veľkú edukatívnu kampaň, vytvorilo sa video, ktoré potom bolo podporené aj finančne, aby nielen jeho realizácia, ale šla taká kampaň na sociálnych médiách, aby sa o tom ľudia dozvedeli. No a toto je tá aplikácia. Toto je edukatívna kampaň, ktorá mala aj rôzne banery a rôzne články sa písali a toto je video, ktoré je stále dostupné aj na webovej stránke, na sociálnej sieti YouTube, ktorú si môžete vy takisto pozrieť. Je to robené naozaj pre veľmi širokú verejnosť a je to možno, že vhodný nástroj pre takúto podobnú kampaň zameranú na širokú verejnosť, pretože ešte raz opakujem, my včelári to nezvládneme sami. My musíme do toho zapojiť aj občiansku verejnosť. Tak, ďalšou pre mňa veľmi dôležitou úlohou v tomto celom procese a zvládnutia tohto invázneho druhu sú samosprávy. Tie sú najbližšie pri občanoch. Máme tu možno minimálne jedného zástupcu tejto obce. To, čo sa nám na Slovensku podarilo v minulom roku urobiť, to bolo za podpory, ale nie finančnej, len proste ako gestorom, by som povedala, tej iniciatívy bolo Ministerstvo životného prostredia, kde spolu u nás na Slovensku sú minimálne ako dve také väčšie asociácie miest a obcí. Máme viac ako 3600 obcí a pre ne sme zorganizovali niekoľko seminárov, kto chcel sa pripojil. Bol to krátky polhodinový seminár, kde som im mohla porozprávať niečo o sršňoazijských pre úplne laickú verejnosť. Prečo je to dôležité, aby začali komunikovať s občanmi, dostali plagáty, dostali takýto plagát vo formáte A3 a A4, ktorý je možné si stále stiahnuť. Je zadarmo k stiahnutiu a požiadali sme ich, aby ho vyvesili na tabule obecného alebo mestského úradu, aby jednoducho sme sa naučili občania rozpoznávať tento druh hmyzu, pretože tu bola veľmi krásna prezentácia od kolegu, ktorý hovoril o tých iných druhoch hmyzu, s ktorými je možné si ho zameniť. Ale tí občania musia mať nejakú predlohu. Takže všetky také hlavné body, kde sa občania združujú, ako sú mestské obecné úrady, kostoly alebo nákupné centrá, pokiaľ sa dá, vyveste tam tú tabulu, takýto plagát, akýkoľvek, môžete si sami urobiť svoj plagát, ale komunikujme tú tému návonok s občanmi a zapojme ich do toho. Ak máte príležitosti, kde sa stretávate s občanmi a hovoríte o včelách, tak ich informujte, že je potrebné, aby sa zapojili aj do takéhoto monitorovania jednoduchého. Rozdávajte im nejaké plagátiky, články, aby videli, ako ten druh vyzerá a aby sa mohli zapojiť do tej monitorovacej aktivity. Tie také osvetové aktivity je ideálne robiť teraz počas celej zimy, kedykoľvek, pretože my potrebujeme na jar. Je možné už, aby tí občania si doma u seba pozerali tie malé prístrežky alebo domčeky, že či sa tam náhodou také malé hniezdočko v apríli a v máji už vyskytuje alebo nevyskytuje ideálne, ale aby vás vedeli buď vás kontaktovať alebo priamo AOPK. Nemôže to zostať iba na včelárskej verejnosti. My nie sme u nich doma. Takže tie hniezda sú u ľudí doma. My ich budeme mať len ako jedince pred úlmi. Takže je veľmi dôležitá tá verejná informovanosť a vzdelávanie. Monitorovanie, to je pomocou aj širokej verejnosti, aby sme ich včas našli, aby sme tie hniezda včas vyhľadali ešte predtým, ako sa tie kráľovné na jeseň rozšíria do prostredia. Je veľmi dôležité mať vytvorený ten zásahový tím. To myslím AOPK, už aj to, že jedno hniezdo sa podarilo zlikvidovať, svedčí o tom, že majú vytvorený systém, kde by to hniezdo vyhľadali. Nakoniec vy ste tu už mali v Českej republike 2 nálezy. Našli ste vždy to hniezdo, úspešne ste ho zlikvidovali.
Ale je možné, že ľudia si myslia, že však to má na starosti AOPK, oni to vyriešia. No ale AOPK, ten tím je v Prahe niekde, alebo majú kopec iných ďalších inváznych druhov rovnako nebezpečných pre ekosystém a nemôžu to oni zvládnuť. Preto je dôležité zapojiť širokú verejnosť do monitorovania, aby nám pomohli pri identifikácii toho hmyzu, aj teda sršne ázijského. No a potom je dôležité vytvoriť tú koordináciu s odborníkmi, máte skvelých entomológov, ktorí komunikujem s nimi, sú veľmi, veľmi nápomocní, robia rôzne osvetové aktivity pre verejnosť, aj pre odbornú verejnosť. Takže vo vašom prípade je to teda AOPK plus ministerstvo, ktoré proste, verím, že aj ďalej nejakým spôsobom bude podporovať túto tému, aby sme sa vyhli tým dopadom negatívnym, ktoré vieme, že tento sršeň v Európe spôsobuje. Takže tu len zase stručne, čo môže samospráva, akými nejakými komunikačnými prostriedkami pomôcť pri osvete ich občanov tej ktorej obce. Treba využiť naozaj všetky možné mediálne kanály, vrátane takého, ako ak niekde je obecný rozhlas alebo všelijaké vývesky a tak ďalej. Ľudia sa musia naučiť, že tento druh hmyzu sa u nás môže vyskytovať a ich zodpovednosť by mala byť to nahlásiť. Toto je tá publikácia, ktorú sme vydali v rámci ešte toho projektu, ktorý skončil 2023. Možno ste sa už s ním mali možnosť stretnúť. Je v českom jazyku. Môžete si ho stiahnuť cez AOPK alebo cez pracovnú spoločnosť nástavkových včelárov, PSNV. Je to zadarmo na stiahnutie, prípadne si oskenujte tam ten QR kód a hneď sa vám tá publikácia načíta. Ale bohužiaľ toto je slovenská verzia, ale vy si ju môžete veľmi jednoducho nájsť v českej verzii. Dopady na miestnu ekonomiku stručne. Všetky naše európske krajiny máme tú históriu včelárstva veľmi silno podporovanú 400 rokov. Ja len ten príklad toho môjho kamaráta z Francúzska, ktorý strátil teda to včelstvo, to bolo jeho živobytie. Za 2 roky sa z toho nespamätal. Nemal na to, aby si nakúpil včelstva a jednoducho bol rok takmer bez príjmu. Robil všelijaké práce. Ale jednak je to teda tá ekonomická strata pre samotného včelára v podobe včelých produktov. To, že mu hynuli včely, je ďalšia hodnota. A nakoniec to ešte aj stojí ďalšie peniaze štát, pretože mu alebo mu dali nejakú podporu v nezamestnanosti. Takže to sa nakoniec, keby sme to vyčíslili, tak to ide do tisícov. A to je jeden človek. Možno ešte lebo toto je zaujímavý prípad, to bola štúdia jedného francúzskeho inštitútu, tak oni mapovali, že naozaj, keď sú tie silné útoky na včelstvo, že koľko sa tých sršňov tam premela pred úlmi, tak oni, tu máte niekoľko zistení. Oni sledovali 10 dní útoky sršňov na 8 včelstvách. A zistili, mali nastavené tieto elektrické harfy, ktoré sú ako jedna z ochranných pomôcok na včelniciach. Tuto je voda, kde ten sršeň pri kontakte s tým elektrickým prúdom, to je tak nastavené úzko, že tade včela preletí, ale sršeň už nie. Takže on padne, to sú robotnice samozrejme, padne do tejto nádoby, kde je voda a tam sa utopí. Takže jednak dostal zásah tým elektrickým prúdom a padne do tejto nádržky s vodou a tam sa utopí. Takže ráno, keď to nastavili a večer prišli, tak keď to spočítali, mali 2 harfy, elektrické harfy na 8 včelstiev, tak mohli nájsť za deň aj 900 sršňov chytených pred týmito 8 úlmi. Krát 10 dní, to je doba experimentu, celkovo ich napočítali 8 000. A to bol rok 2002. A ten rok 2023, kedy bol ešte dramatickejší, tak ich tam bolo 2-krát toľko.
No, samozrejme, toto je vplyv na včely, hej? Ale potom my tu máme aj tie včely, tie stršne. Zapamätajme si, že to je len nejaké percento z tej potravinovej výživy. Oni lovia aj ďalšie druhy hmyzu. Takže ten dopad na ekosystém naozaj môže byť dosť zásadný. Toto je fotografia z tohto roku. V tomto roku na juhozápade Francúzska, toto som u toho svojho kamaráta včelára, ktorý stratil 100 včelstiev, dnes ich tam má možno 20. A tak on používa takéto, dostaneme sa za chvíľku k tomu, že čo to je tá selektívna pasca. Toto selektívna pasca je len z toho hľadiska, že áno, tie včely, drobný hmyz, tade to môže uniknúť, ale vidíte, v tomto roku 70% útokov na včelniciach je sršeň obecný, sršeň obecná, alebo európska. To vidíte. Oni jednoducho, napriek tomu, že je to selektívna pasca zo Švajčiarska, testovaná entomológmi, môžeme si urobiť takto krížik, jednoducho tam nachytáte obrovské množstvo týchto sršňov aj ázijských, ak tam sú. A jak som spomínala, jedna z hypotéz je, že tento rok je tak málo hmyzu, tak strašne málo hmyzu v tomto regióne, ale hovorí sa aj o Paríži, aj o iných oblastiach, ako zrejme tá veľmi chladná jar spôsobila, že tá populácia hmyzu je veľmi nízka v tomto roku. To môže byť jeden z dôvodov, že bola chladná jar. A to spôsobilo, že aj veľa zrejme kráľovien zahynulo, lebo na jar to je obrovská pre nich energetická námaha založiť si také hniezdo a keď boli 2-3 týždne chladné a upršané, tak nelietal hmyz a jednoducho tie kráľovné to nevydržali a takže veľký počet ich zahynul. No, ale vráťme sa k tomuto obrázku. Vidíte tu samé sršne európske. Tie sršne európske v našom prostredí majú svoj význam a mali by sme ich, možno v niektorých krajinách v Nemecku sú chránené, ale u nás myslím, že sršeň obecná nie je chránená, ale považujeme ju za dôležitú súčasť ekosystému a má svoju veľmi dôležitú rolu, takže by sme ich nemali do týchto pascí chytať akékoľvek. Bohužiaľ, ak vám tam pred tými úlmi lietajú už príliš veľa tých sršňov, no tak ako vidíte tu, nie je tam žiaden sršeň azijský a je tam množstvo sršňov obyčajných. Tá problematika pasci je na ešte ďalšie 2 hodiny, ale je to pre mňa skôr ako dobrý biznis, ale nerieši to situáciu. Keby to riešilo situáciu, tak už tu žiaden sršeň azijský nie je, pretože by ho minimálne vo Francúzsku a v tých iných krajinách už vychytali. Samozrejme, že Francúzi používajú úplne od začiatku pasce a rôzne typy pascí. Pasce, ktoré sú absolútne neselektívne, ktoré likvidujú všetok hmyz, pretože sa v ňom môže utopiť. To je napríklad toto. To sú zlé, nesprávne, nemali by sme ich vôbec používať, pretože sa tam utopí všetok druh hmyzu. A častokrát veľmi málo jedincov sa tam dostane práve sršňa azijského. No potom sú tu, o tejto pasce si neskôr povieme, o takých, ktoré nazývame už selektívne pasce. Takže pasce, keď používať, tak teda s veľkou opatrnosťou, ale zapamätajme si, nie je to riešenie. Jediné riešenie je vyhľadať hniezdo a úspešne ho zlikvidovať. Toto je vybavenie každej včelnice vo Francúzsku. U každého včelára, ktorého som bola, majú tieto rakety. A môžem vám povedať, že miesto radosti zo včiel celý august a september a október sú s takýmito raketami a lovia sršne pred úlmi. Za deň ich môžu zlikvidovať takouto pálkou raketou 100, 200, niekedy aj 300. No ale kto má na to čas a koho to baví? Baví vás to možno pol hodinu, pretože ste zúfali
A potom už proste ne. Ale ak to dopustíme, tak budeme v tej istej situácii. Posledný slajd, ktorý tu mám k tejto téme, máme niekoľko víziev pred nami. A to je v každej krajine. Toto je tiež návšteva jedného včelára, dokonca profesionálneho, ktorý má cez 300 včelstiev, ale hlavne sa sústredí na chov matiek a predaj matiek. Lenže keď k nemu prídem, tak samozrejme, že tie stršne celý august, september, október tam lietajú okolo, pretože on tam má proste takto naskladané úle, všade boli viečka a staré súše, ktoré samozrejme lákajú tie sršne azijské. Oni poznajú tú vôňu včiel a vôňu medu a vosku. Takže dbajme na to, čo sa hovorí hygiena vo včelárení. Hej? Takže tá súčasná včelárska prax súvisí veľmi úzko aj s tým, že či si tie sršne budeme lákať ku nám na včelnice, keď budeme mať rozložené nie medzistienky, ale súše, tak ako to niekedy vidím aj ja na včelniciach. Stále nepoznáme dostatočne tú biológiu. Máme viacej otázok ako odpovedí. Snažíme sa to skúmať, lenže 20 rokov pre takéhoto predátora je nič. On si tu našiel dokonalé prostredie, nebol absolútne nespútaný, nikto na ňo v úvodzovkách nepoloval. A on proste tu mal voľné pôsobenie. Takže ďalej veľký problém je, čo vidím vo všetkých krajinách, ktoré skúmam, sú rôzne politické problémy a rôzne problémy, ktoré sa týkajú kompetencií, rozdelenia kompetencií medzi jednotlivými štátnymi inštitúciami. Vedci, ktorí musia skúmať širokú škálu rôznych problémov v ekosystéme, ktoré majú jednoducho. My nemáme tu odborníkov, ktorí majú možnosť, majú financie, majú čas a môžu sa naplno venovať tejto problematike. Takže je to aj do určitej miery nezáujem verejnosti, pretože v mnohých krajinách, keď sa pohybujem, si všímam aj to, ako ľudia reagujú na túto tému. A môžeme si byť istí, že to, čo vo Francúzsku napríklad zažívam, že ľudia kývnú rukou, že oni proste 100 € nedajú za to, aby im niekto zlikvidoval hniezdo. Aj keď im nejaký včelár hovorí, ale mne tam z toho hniezda lietajú ku mne na včelnicu tie vaše v úvodzovkách, tie sršne a likvidujú mi tam tie včely. A on povie, no ale mne tie sršne neprekážajú, lebo tak ako aj pán Pijaček povedal a ja vám hovorím, tie sršne, pokiaľ im to hniezdo nelikvidujete, oni si vás nevšímajú. To hniezdo je hore na strome, niekde vo výške možno 10, 15 a viac metrov. Oni na vás nebudú nejako útočiť. Oni sú v bezpečí. Bohužiaľ, schytajú si to včely. Takže toto je to, čo považujem za nezáujem verejnosti. Samozrejme, môžu byť prípady, kedy si to nejaká rodina naozaj objektívne nemôže dovoliť zaplatiť likvidáciu toho hniezda. Ak to štát neprevezme na seba, tak my včelári, čo môžeme urobiť? Buď to zaplatíme za dotyčného, u koho to hniezdo je, ale sú prípady, kedy aj ľudia jednoducho nepustia na ten svoj pozemok ani tých odborníkov, ktorí by to hniezdo odborne zlikvidovali a teda zabránili tomu, aby sa znovu vyrojili tie kráľovné na jeseň alebo aby dochádzalo k tým útokom. Takže čakajú nás samé výzvy a uvidíme, ako to zvládneme my v našich kultúrach.